Tak a teraz hovor, čo ste to na nás vymysleli s Lidou? No, tak to sa správa ako svojim ňaňkom. Zavret nás do basy. Zriekam sa ťa na dobro. Ňaňku, však ja som nechcel to. Lidka vymyslela a ona zavolala policajtov. No vidíš, Emilko, hovoril som, že môj sokolík ma nezradí. No prosím ťa, nebuď naivný. Keby chcel, mohol nás varovať. Jo, ale však nedalo sa. Keby si chcel, dalo by sa. Chlapi musia držať spolu. Ale ty sa stále držíš nejakej papskej sukne. Ženy vždy niečo vymýšľajú, ale takto nás zradiť. Oj, ňaňku, odpusti mi. Nikdy nedá sa. Bože, keď si už taký somar, že si nevedel nás varovať, tak mal si jej zabrániť. Ale však, jak som jej mohol zabrániť? Však poznáš Lidku. No práve preto, že ju poznám, mal si jej zabrániť. A keď treba, aj hrubou silou. Žena, si ty normálny? Nebude predsa mlátiť moju dceru? Ja nehovorím mlátiť, ja hovorím zobrať mobil. A potom zoberieš jej ruku a takto sa... Ja, Ďaňko, však to boli, toto by som Lidke nikdy neurobil. Nechajte môjho muža na pokoji. Prečo ho tyranizujete? Ha, moja zlatá, ty netušíš, čo to tyranizovanie vôbec je. Ale však počkaj, keď sa toto dozvie korytnačka. Babka veľmi dobre vie, že v práci treba prinášať obetu. A vôbec nič sa vám nestalo. Tak o čo vám tu ide? Lidka, poď ku mne. Na, tak. Aha, a teraz uvidíš, teraz niečo uvidíš. No a... Teba sa zriekam teraz môj najobľúbenejší syn, Luka, lebo ten ma nikdy nezavrel do basy. Vôbec ich nepočúvaj. Spravili sme to výborne. Áno, a pekne ma tu počkaj.